Petícia za zmenu názvu námestia osloboditeľov v Košiciach. Myslím si, že tento bod nepotrebuje nejaké špeciálne uvedenie, možno len toľko. Archív mesta Košice dostal za úlohu pripraviť odbornú komisiu, urobiť odbornú rešerš, aby sme poznali históriu, nielen tú krátkodobú, ale aj rozsiahlejšiu, aby sme vedeli následne informovať verejnosť aj o tom, ako odborná komisia vníma históriu a vedeli zaujať postoj. Nech sa páči, otváram rozpravu. Pani námestnička, nech sa páči. Ďakujem pekne. 11. októbra bola mestu doručená petícia za zmenu názvu z námestia osloboditeľov na Legionárske námestie. V zmysle legislatívy sme povinni predložiť túto petíciu na prerokovanie mestskému zastupiteľstvu. Dovolte mi pár informácií, možno aj ku tej chronológii, ako to celé prebiehalo. Trošku nás mrzí, že skôr ako sa petícia alebo nejaká oficiálna žiadosť dostala na mesto, bolo to medializované a my sme boli konfrontovaní s tým, že nemáme záujem alebo nechceme to riešiť. V tej chvíli, v tom okamihu, kedy táto téma bola prvýkrát v médiách, tak sme ani nemali čo riešiť, pretože sme nemali žiadnu oficiálnu žiadosť, ani písomnú, ani ústnu. Čakali sme teda, že nás po medializovanom článku osloví petičný výbor a budeme postupovať v zmysle predpísaných pravidiel. Napriek tomu, že oficiálnu žiadosť sme nemali, na základe medializovaných informácií som zvolala odbornú názvoslovnú komisiu. Tá sa so zmenou nestotožnila, ale odporúčila primátorovi zvolať odborné grémium alebo odbornú obec, aby sa vyjadrili k tejto téme a poskytli svoje stanoviska. Následne Archív mesta Košice zorganizoval konferenciu, na ktorej sa zúčastnili odborníci, keďže medzi tým už ma navštívil aj petičný výbor, výbor petície, tak sa ponúkli, že oni by chceli na tej konferencii byť, na čo sme teda reflektovali pozitívne, sme ich pozvali a tak to vlastne došlo k tomu, že aj oni samotní boli na konferencii prítomní. Chcem len upozorniť na to, že ak by sme chceli teraz vychádzať zo zápisnice z tejto konferencie, boli tam zástupcovia rôznych odborných inštitúcií, niektorí dvaja, niektorí traja z odborníkov. Treba si uvedomiť, že z odborníkov, ktorí hlasovali možno za zmenu názvu na Legionárske námestie, boli aj tí, ktorí boli členovia petičného výboru, čiže neviem, či hlasovali ako odborníci alebo aktivisti. Toto všetko by trebalo zobrať do úvahy. Musím povedať aj to, že som dostala veľa listov a podnetov zo strany obyvateľov a rôznych ďalších komunít, ktorí nesúhlasia s premenovaním na tento názov. A uvedomila som si, že táto téma dosť polarizuje Košice. Následne prišli pripomienky aj, že to ovplyvní sídla živnostníkov, podnikateľov na námestí osloboditeľov alebo ľudí, ktorí tam žijú. A takisto to bude mať finančný dopad na dopravný podnik mesta Košice. Preto si myslím, že samozrejme s veľkým rešpektom prijímame túto petíciu. Navrhujem, aby sme ju naozaj zobrali na vedomie. Poprosím ešte o jeden vstup, aby sme ju zobrali na vedomie a nechali ten priestor taký vážny a dôležitý, aký tejto téme patrí, aby sa mohli naozaj vyjadriť viacerí Košičania, všetci, ktorí tu žijú, alebo teda, aby väčšia časť mohla svoj názor vyjadriť, aby ten nový názor, ktorý vzíde z celospoločenskej diskusie, aby odzrkadľoval vôľu väčšiny, pretože ak tá zmena názvu má hovoriť alebo symbolizovať možno aj zmenu názvu, ktorý symbolizuje neslobodu na nejaký názov, ktorý hovorí o demokratických princípoch, tak by sme asi mali dať priestor širšej diskusii aj verejnosti. A ešte by som chcela povedať, že v tej petícii bolo 2033 podpisov a na základe požiadavky pani poslankyne, ktorá chcela vedieť, koľko je tam podpísaných Košičanov, tak z 2333 podpisov je 1084, čiže polovica je obyvateľov Košic.
Tak ja by som len, že dávam na zváženie, či naozaj chceme už prijímať nejaké konkrétne kroky, či necháme tomu priestor. Myslím si, že Košice majú momentálne dôležitejšie, vážnejšie problémy a táto téma si zaslúži priestor na diskusiu, tak ja navrhujem, aby sme konkrétne kroky teraz neprijímali. Ďakujem pani predkladateľke, pani námestničke. S faktickými pán poslanec Kunda, Rád, Ďordievič a Ihnát. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Čo sa týka k tým televíznym vyjadreniam petičiarov, ktoré ste spomínali, pani námestnička, ja som to skôr vnímal tak, že sa prezentuje ten nápad ako taký a prezentuje sa širšej verejnosti, nie že sa diskutuje predtým, než sa otvorí diskusia na meste alebo predtým, než by ste mohli vedieť. Ja som to nevnímal nejako zákerne. A zároveň možno by bolo fajn aj povedať, že to je v tej komisii, ktorá teda rozhodla sa nepodporiť tento nápad alebo mala rôzne návrhy a že možno aké inštitúcie zastupujú, alebo aké majú oni, by som povedal, záujmy. To je všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Ďordievič, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán námestník, reagujem na pani námestničku Gurbaľovú, ktorá povedala, že by mala byť v Košiciach ešte širšia diskusia a každý by sa mal vyjadriť. Každý sa môže vyjadriť, aj ten nepríde na referendum. Čiže neviem, čo môže byť každý, ale denník Korzár 14.10.2023 spustil na svojej stránke anketu, kde sa zapojilo 2245 hlasujúcich. A tak len pre zaujímavosť, za súčasný názov bolo 1153 ľudí. Na meste Citadeli bolo 647, Alžbetino na meste 110, na meste Času 32. A návrh, ktorý sme aj my v Starom meste prerokovali, a len vzali na vedomie a v podstate ho nepodporili, teda na meste legionárov malo 303 z 2245, čo je 13,4%. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Ihnát. Áno, ďakujem veľmi pekne. Prebehla aj legislatívno-právna komisia pri mestskom zastupiteľstve v Košiciach. Veľmi zaujímavá diskusia bola. Pripájam sa k pani Gurbaľovej, ako kolegyni Gurbaľovej v jednom, a to je to, že bolo práve poukázané na to, že vlastne veľké problémy to môže priniesť podnikateľom a pri zmenách názvu a pri firmách. Ja by som vyzval takisto ako pani predsedničku komisie, pani Zemkovú, aby sa k tejto veci vyjadrila potom verejne, aký bol záver tejto komisie vlastne. Takže toľko k tomu. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Blaškovičová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Kolegyne, kolegovia, sú veci, ktoré sa majú udiať včas a sú veci, ktoré keď sa neudiali včas, tak je dobré, že sa udejú aspoň niekedy. Naozaj po 90. roku sa zmenilo mnoho názvov ulíc a neprebiehalo žiadne referendum. Vtedy sme všetci cítili, že áno, treba to urobiť. Ak ste zaregistrovali, tak predčasom tí, ktorí sme nazývali dlhé roky osloboditelia, sa stali nielen okupantami v 68., ale stali sa agresormi. Takže myslím si, že aj toto bol jeden z dôvodov, prečo sa aktivizovala občianska spoločnosť a rozhodla sa, že naozaj na čase tento názov zmeniť a vrátiť námestiu názov, ktorý mu patril 10 ročia a ktorý mu patril preto, lebo legionári naozaj priniesli demokraciu v 919. roku. Nie som historik ani odborník, ale jednoducho cítim, že veci treba dať na pravú mieru. A tak, ako sa nerobili referenda, nemyslím si, že akékoľvek referendum v tomto meste by bolo úspešné. Ani referendum k mestským častiam, preto sa nikdy robiť nebude. Ale nemyslím si, že je to mesto plné odborníkov. A uvedomte si prosím, že táto petícia vznikla preto, lebo konkrétna skupina ľudí dala konkrétny návrh a zaoberali sa ňou naozaj konkrétni historici a ľudia, ktorí sa vyznajú v dejinách demokracie. Sú tu dnes medzi nami, takže ja
aby som to nezmeškala, najprv predniesiem pozmeňovací návrh a potom vás poprosím, aby ste im dali slovo. Takže pozmeňovací návrh, ktorý podávam návrhovej komisii, je po A. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach v zmysle paragrafu 9 odsek 3 zákona číslo 85-990 zbierky o petičnom práve znení neskorších predpisov berie na vedomie petíciu za zmenu názvu námestia osloboditeľov na Legionárske námestie v Košiciach. Doplnená je tam veta, teda pár slov na Legionárske námestie v Košiciach, ktoré v pôvodnom návrhu znesenia od pani námestničky chýba. Lebo tá petícia bola o tomto. Po B. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach žiada primátora mesta Košice pripraviť a predložiť návrh podľa VZN číslo 163/2015 na premenovanie námestia osloboditeľov v Košiciach v zmysle predloženej petície na pôvodné označenie Legionárske námestie na najbližšie riadne rokovanie mestského zastupiteľstva. A poprosila by som, aby sme dovolili vystúpiť pánu profesorovi Petrovi Švorcovi, vedúcemu katedru dejín Prešovskej univerzity a pánovi Miroslavovi Polákovi, členovi petičného výboru, ktorého iste dobre poznáte, pretože to bol dlhoročný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Prosím, aby sme hlasovali o tom, že im udelíme slovo. Je to procedurálny návrh, pani poslankyňa? Tak vás poprosím, prihláste sa s procedurálnym návrhom. Medzi tým máme tu procedurálny návrh pána poslanca Ihnáta. Áno, ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Ja by som poprosil vlastne to uznesenie pani Blaškovičovej rozdeliť na A a B. Zvlášť hlasové za A a za B. S tým mám problém ako osobný. Takže vlastne, ako chcem sa vyjadriť aj v Ačku, aj Bčku. Ďakujem pekne. Čiže procedurálny návrh, áno, aby sme odhlasovali, na rozdelenie tohto uznesenia bude hlasované samostatne o písmene A a o písmene B. Hlasujeme o tomto návrhu, nech sa páči. Za 21, proti 3, 3, zdržali sa 12, tento návrh bol schválený. Čiže keď príde na hlasovanie o návrhu pani Blaškoviče, budeme hlasovať samostatne o tej prvej časti a o tej druhej časti. Ďakujem. Procedurálny návrh pani poslankyne Blaškovičovej o ku vystúpeniu predpokladám. Nech sa páči. Takže dávam procedurálny návrh na vystúpenie pána profesora Švorca a pána Miroslava Poláka obidvom po 3 minúty. Ďakujem. Ďakujem. Hlasujeme o tomto návrhu. Za 37-0 proti zdržal sa jeden poslanec. Nechám dobehnúť faktické a potom poprosím teda pánov, aby sa pripravili. Čiže pán poslanec Lorenz na pani poslankyňu Blaškovičovú. Nech sa páči. Pán poslanec Lorenz, nech sa páči. Ďakujem jej pekne za slovo. Chcem sa poďakovať pani Blaškovičovej, že prenesla tento návrh. Ak by tak neurobil, a urobil by som tak sám. Myslím si, že tu ako poslanci máme rozhodovať a nie zodpovednosť za svoje rozhodnutie. A teraz je ten moment, kedy máme prijať to, že sa ukážeme svetu, ako sme hodnotovo zakotvení. A je potrebné rozhodnúť to, čo niektorí kolegovia hovoria, a sú vytvárať komisie a ďalšie diskusie. Ten návrh bol lepšie prejednaný ako väčšina materiálov, ktoré dostávame do zastupiteľstva a aj tak o nich hlasujeme. Čiže prosím kolegov, nevytvárame zástupné problémy, nebuďme alibisti, rozhodníme, ja tento návrh podporím a ďakujem všetkým signatárom petície a hlavne petičnému výboru, že sa do tejto neľahkej úlohy podujali, urobili kus dobrej práce a napriek tomu, že rôzni ľudia, ktorí majú opačný názor na nich, útočili, tak to celé ustali a dotiahli snáď do úspešného konca. Moju podporu tu určite má. Pani poslankyňa Gurbaľová. Ja by som chcela zareagovať na pani poslankyňu Blaškovičovú. Ja osobne nie som proti zmene názvu, aby bolo jasné. Ak sa nájde konsenzus celospoločenský, ktorý
prinesie spoločnú zhodu na nejakom novom názve, budem prvá, ktorá bude hlasovať za. Len chcem upozorniť, že tento návrh neprešiel odbornou názvoslovnou komisiou, neprešiel komisiami a ani chýbajú nám stanoviska dotknutých mestských častí, čo sme nestihli ešte urobiť, lebo sme to plánovali urobiť na základe prijatia uznesenia o tom, že berieme na vedomie petíciu. Pani poslankyňa Ilačíková. Ja za tento materiál dnes nezahlasujem, je to z toho dôvodu, že možno chcem ťa poprosiť, Ľubka, ako predkladateľku, posuňme to možno na začiatok budúceho roku, alebo po schválení, ale už do ďalšieho zastupiteľstva je pripravené zmena názvu. A ja, máš finančné dopady, myslím, že teraz máme úplne iné problémy, ako práve teraz sa týmto zaoberá, to je môj názor. A myslím si, že to počká aj mesiac, dva, aj tri, aj na júnové zastupiteľstvo, pokiaľ schválime rozpočet, lebo ja si myslím, že sú tu oveľa dôležitejšie veci. Ďakujem. Pán poslanec Ďurdevič. Ďakujem pekne. Ja sa aj z časti stotožním, čo povedala, s tým, čo povedala pani kolegyňa Jelaščíková, aj keď nestotožňujem sa s finančnými dopadami, lebo aj keď je možno veľa prevádzok a podnikov a tak ďalej na námestí osloboditeľov, ale veľa obyvateľov tam trvalý pobyt nemá. Čiže finančné dopady dajme preč. Berme to inak, vážení. Spoločnosť je paralyzovaná. Minulá vláda k tomu prispela až. Voľby k tomu prispeli až. Kopec ľudí sa demonstratívne išlo sťahovať zo Slovenska. Žiaľ, neodišli. Ale jednoducho sa stačí porozprávať s ľuďmi a prečítať si sem tam dáky komentár. Oni nám napíšu, že my nevieme zostaviť rozpočet, máme schodok 44 miliónov a my ideme riešiť zmenu názvu, ktorá od 89. sa mohla kľudne udiať. Čiže naozaj vás poprosím, venujme sa dôležitým veciam a predložený návrh zopakujem, reflektuje s požiadavkou 13% Košičanov. Budete za šaškou, keď to schválite. Ďakujem. Pán poslanec Geci, nech sa páči v diskusii. A ešte pardon, poprosím teda pána profesora a pána Poláka, aby predstúpili pred mikrofón tu v prednej časti. Poprosím teda obidvoch pánov, aby keď by mohli prísť tu dopredu. Nech sa páči, každý z vás má k dispozícii 3 minúty. Nech sa páči, pán profesor. Vážené dámy a páni, nechcem vás samozrejme zdržiavať v tejto otázke, tak ako som počul, je to vec, o ktorej sa v Košiciach ešte diskutuje. Ale keď ma poprosili ľudia z toho petičného výboru, aby som sa vyjadril k názvu, či námestie osloboditeľov, alebo námestie legionárov, tak samozrejme vždy dávam do popredia váhu historickej udalosti pre štát, pre náš národ. A ak si to rozanalizujeme jednu aj druhú udalosť, tak námestie legionárov v mojom prípade ako historika profesionála, ktorý sa týmto zaoberá, je na tom poprednom mieste. Nebyť legionárov, nevzniklo by Československo. Nebyť Československa, nemali by sme Slovenskú republiku. Takže je na vás, aby ste zvážili, či to už posuniete na júnové alebo na iné zasadnutie, ale určite nenechajte túto otázku nevyriešenú, nezodpovedanú. Myslím si, že iné mesta, ja som z Prešova, síce nepochádzam odtiaľ, ale žijem tam, máme námestie legionárov. A sa to vyriešilo bez problémov a myslím si, že aj obyvatelia Prešova, ale aj iných miest, kde to majú, nemajú s týmto problémy. Pokiaľ by ste chceli nejakú odbornú analýzu, ale mám taký pocit, že už sa asi v tomto smere čo si urobilo a dáte na váhy tie argumenty pre námestie osloboditeľov a námestie legionárov. Myslím si, že už len to, čo som povedal pred chvíľočkou, tie udalosti, ktoré smerovali až k súčasnosti, vás asi by mohli presvedčiť pre toto námestie legionárov.
z mojej strany všetko. Vedel by som o tom vyviesť celé prednášky, pretože to prednáša mojim študentom a nie len tu, ale aj v zahraničí. Ale myslím si, že pre túto chvíľu to asi bude stačiť, aby som vám nekradol vzácny čas. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za vaše vystúpenie, pán profesor. Nech sa páči, pán Polák, pokiaľ si správne pamätám, predseda etičného výboru. Vážený pán predsedajúci, vážené poslankyne, poslanci, hostia, pokúsim sa veľmi stručne, teda dva body. Najprv, že prečo nie na meste oslovujiteľov. Ten názov je výsledkom takého typického newspeaku, ako to pomenoval Orwell, keď sa všetko opačne pomenovalo v dobe neslobody. Okupácia bola bratská pomoc, ja neviem, teraz to vidíme, vojna sa volá, špeciálna operácia a tak ďalej. Rozpoltenie vedomia, svedomia, správania sa volala normalizácia a zase podriadenie si celého štátu inej mocnosti sa volalo oslobodenie. Takže myslím si, že keby vás naozaj niekto oslobodil, tak by ste potom boli slobodní. Keďže sme neboli slobodní, tak evidentne nás neoslobodili. Iba zmenili podriadenosť. V roku 1996 bol schválený zákon o nemorálnosti a protiprávnosti komunistického systému. V roku 1922 zákon o pamäti národa, kde bolo to obdobie 1948-1989 nazvané obdobím neslobody. Čiže to všetko sú argumenty, prečo neísť ďalej vo falošných názvoch, falošných osloveniach. A čo sa týka názvu návratu, toho názvu k legionárskému námestiu, tak naozaj je pravda to, čo povedal pán Švod, že Slovensko by nebolo bez Československa, Československo by nebolo bez legií. Legionári boli prenasledovaní, zatýkaní, mučení, zabíjaní takisto fašistami, ako aj komunistami. Už aká lepšia skúška správnosti môže byť o tom, že tí legionári boli na strane slobody. To, že o nich tak málo vieme a málo sa rozpráva, to je práve výsledok tej propagandy totality. A naozaj, keď sa urobí prieskum najobľúbenejších Slovákov, tak prvé miesto získa Štefanik, legionár. 10. miesto Jozef Gabčík, ktorý bol tiež legionárom, len sa o tom málo rozpráva. A naozaj žiaci, študenti teraz nedávno v medzinárodnom porovnaní získali strašne slabé ohodnotenie z čítania, z počítania. Chvála Bohu, tam nebolo aj písanie, kto vie, čo by sme sa dozvedeli, ale ak by tam boli znalosti z dejepisu, tak by to bolo určite katastrofálne. Je to naša dlžoba voči minulosti a voči dejinám, keď vlastne Košice až v lete 1919 sa stali súčasťou demokratického štátu a vlastne ak chceme posilňovať vedomie a informovanosť hodnoty demokracie a v Košiciach, tak toto je úplne ideálny a perfektný spôsob, ako vyjsť v ústrety aj mladým. Ďakujem za pozornosť a ospravedlňujem sa za zvyšné sekundy. V prvom rade vám chceme poďakovať, pán Polák, že ste spolu s kolegami opätovne otvorili túto tému vo verejnom priestore a došla aj dnes na toto zastupiteľstvo s procedurálnym návrhom pani poslankyne Gurbaľová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak na základe toho, čo som si aj vypočula, aby táto téma mala dostatočný priestor na vyjadrenie aj komisii, aj mestských častí, aj odbornej názvoslovnej komisie, aby sme si mohli prediskutovať, či to nie je návrh, ktorý skutočne polarizuje Košičanov, tak dávam návrh na prerušenie rokovania v tomto bode do najbližšieho riadneho zastupiteľstva a zároveň s tým, aby sa komisie a všetky tieto orgány k tomu relevantne vyjadrili. Ďakujem. Hlasujeme o tomto návrhu. Prerušenie. Za 19, proti 12, 5 sa zdržali, uznesenie bolo prijaté.
Budeme v tomto bode pokračovať na najbližšom riadnom rokovaní zastupiteľstva a verím, že pristúpime ku zmene, ktorá bude zmysluplná. V tomto zmysle by som kolegov upozornil a poprosím aj pána riaditeľa CIKE, pána Hladkého, aby vám boli zaslané materiály z výsledkov alebo jedna z častí výsledkov projektu Košice 2.0, ktorá sa práve zaoberala aj priestorovým, ale pýtali sa tam občanov aj na názov tohto námestia, aby ste mali možno ďalšie bližšie informácie k tomuto bodu. Ďakujem.